co? Chápete tomu? Co sa deje akurát? Brookhavenu. Tam jeden SpongeBob, tam druhý SpongeBob. Tu tretí a štvrtý bol tiež. Chápete tomu? My už sme aj so stíhačkami išli pod mapu a tam to bolo brutál. Je toto fakt koniec Brookhavenu. Na to sa pozrieme v dnešnom videu. Tak. Prosím, nech to nie je spoločné so tou skrytou miestnosťou, ale asi vo Pekovi hackli účet, dať do Brookhavenu toto, dať restart, boom, a toto. Ideme kúknúť sa na tamtú skrytú miestnosť ešte, či to nie je spoločné s tou. To je fakt brutál. To my sme ja som ani nevedel, že to sa stane takedy. To už sa raz stalo na jednom serveru, keď sme bavili. Keď som bavil vlastne sám. A normálne sa tam objavil. Normálne sa objavil SpongeBob 1 a tu už normálne 4 skoro. Či 4 fakt boli. No a tu nič. A tu už všetko je v poriadku. To si ideme pozrieť, čo sa stalo s tými SpongeBobami. No tam ešte furt sú. Dobre. Sa vám ozveme, že budem pri SpongeBoboch. Tak, už som pri SpongeBoboch. Boli dvaja a už zmizli. Nechápem. Boli dvaja tu ešte a už zmizli. A už je tu len jeden. Nechápem tomu. Je to normálne? Pozrieme sa ešte pod mapu. Keď budem pod mapu, tak sa vám ozvem znova. To co? Pod mapu som sa pozrela, tam nič není. Ale rybu som nečakal. A máme tu novú čiapočku. SpongeBob SquarePants. Tak. A ryba? Nechápem. Som skúšal klikať, to asi nie sú ľudia. Ale co už. Tu zase čo píšu oni. Nechápem. No. What? Ja ešte píšem. A už zmizli. What? Chápem tomu. Ešte kúknem a sa vám ozvem. A obloha som vám ešte nepovedal. Že obloha je furt a taká, takedy taká. Modré cez deň a také furt. Také furt, takedy, hoci kedy. A to znamená, že sú SpongeBoby na severu, ale tu nie sú. Idem sa pozrieť pod mapu a keď budem tam, sa vám ozvem. Pod mapou nič divné, takže idem sa pozrieť hore a uvidíme. Keď tak, pôjdeme na server. Tak, som pozrel na ďalšie 2 servery a díš, takže dajte like, odber, čos.